Čaute ľudia, ja som Mola Redon Patrí. Mne tu Dubácku čakajú, či si to máte kupovať. Je to firmy Bolci, takže môžeš to chutnať. Vieš čo? Čo? Také... Je tam dosť pistáciu, a je také chrumkavé. No, na tom je to najlepšie. No inak, že som s Polarom. Takže A je to dosť dobré. Ľudia, nekupujte si to za 20-30 eur. Radšej si kúpite fejkovú. je to dosť dobré. Takže je tam dosť tej pistácie. Je. A také chrumkavé, takéto, neviem, nejaké rezance alebo čosi, že? Neviem, ak to volá. To katajf. Takže ja to ohodnotujem 7, ja to ohodnotujem 7,5 z 10. Je to dosť chuťo, tak by som tam dala tak 9. Hej? A teraz vaše obľúbené? Takže ak sa vám ľudia toto video páčilo, dajte like, odber a čus.